povedal som, že si neprišiel preto, lebo sa ti asi volá, čo stalo. A povedal som mu, že mu odkazuješ, že bol dobrý človek ten náš obrák meho. Aj som sa za teba pomodlil. Pán Boh ti zaplať meho. Udri ma ešte raz, Jakub. To by som nemohla urobiť. Tak ja to neskúsiš, nemôžeš. Gustave, ráda to pomôžeš. Možno, že máš pravdu. Nič už nemôže byť horšie. Ale čo potom, keď ma ja zbliženie? No čo potom? Veď sa rozhodne, nemusí zbliženie. Na, prvný. A my sme sa takto. Poďme, že je jasný. Vy ste ma poriadne, chlapisko. Ja som vedel, že príde. Snívalo sa mi. No vidíš, prišla som po Terezu. Jakubom by sme chodievali do roboty. Do ozajstnej roboty, ktorej s chuťou robíš. Máš to užitok. Umelý sa ti hrom. Straší ti v potrbe. Máš pravdu. Straší. Keď sme už raz tak. Alebo nám hrbače v ruku. Alebo v hlave. Zvyčajne obi dvoje odradu. Ja viem, že si chýba. Eno! Omáš sa, Majo. Omáš sa. Čo? Omáš sa chudobí. Poriadne sa vyspať do ženou. Vydriť ma sa s ňou do lidosti. Aby ti niečo vyrobil. No to potom z neho vyrieze učerby von a vám si celé hložie. Už si ešte mladá. Veľmi mladá na takéto reči. To ti asi dám maraz v šárku. A vôbec, kam sa chystáš? Pre toho ťa nič. Obráca na jo. Čo sa to, že sa to chája? Obráca sa tu niečo s tom. Čo sa myslíš, až sa díva na ulica? Tereza! Snívalo sa mi, že som toto už mal v rukách, že si za mnou prišla. Snívalo sa o mne. Neboj sa, veď to Tereza to tebe vyberie. A možno ani nebude vyšiť. Veď tebe musí mať kyslá voda. Ale ja som ťa naozaj videl. Včera večer, na kamenných chodníčkoch a viem... Čo je, ha? Bárala si sa s vojakom. Čo je teba do toho? Nič. Lenže aj predtým som ťa videl. Aj v sobotu a za každým s druhým. No a čo? Chlaba to chlap. Veď práve. Ja viem, čo ti o mne nahovorili. Ale im neviem, nevšímaj si. Oni mi nechcú nič dožičiť. Ale ja im to nevyčítam. Veď ja som taký istý človek, ako každý druhý. No pozri, hádam moja dlaň iná, sú prsty mojej ruky sú rovšie. No povedz sú, zostaň pri mne, zostaň. A som chvíľ pri mne. Ďakujem, veď ty spíš. Poloťah máš peniez a potom sa kde spíš. Nespím, Mara. Ja iba snívam. Ó, aký to bol sen, ja. Pekný.
Človek by nemal na sny krajšie ako život. Prečo odo mňa utekáš? Pozri do vody a pochopíš. No len sa pozri na seba, ako vyzerá. A preto ťa odsudzujem zajať na trestu. No dobre, sa nie je žiadny súd. Najprv ho musíš obžalovať, musíš mu povedať, čo zlého vykonal, čím sa previnil. Previnil si sa zajať tým, že si kradol na poli úrodu, ktorú si nezasial a obhrízal si... Obžalovaný zajac je nevinný, lebo musel z voľačoho žiť. Ale aj ja musím z voľačoho žiť. No vidíš, Majo, ste na tom rovnako. Čo si rovnako? Ja to pochytil. On sa previnil tým, že je slabší. A ešte sa navyše aj páril. A ja sa nemohol. A vôbec mal sa práviť, ale to mi mohol. Majo, najace sú ako niektorí ľudia. Keď sú slabší, množia sa, aby prežili, aby sú silnejší nevyhubili. Maj Boha pri sebe, veď si človeka púzdil. Jakú? Maj Boha pri sebe. Veď si človek. Nechaj mi. Ako chceš? Ako chceš? Pozri, ako už to končí! To býva teraz a hryzoňová! Nie, iba bývala. To som ja. Čo mi chcete? Pojdete sa mnou! Kam ju beriete? Čo urobila? Je nakazená! No, ja, no! No! Ja, no! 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 Ja, no! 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 Ja, no! Ja, no! Ja, no! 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 No, no, no.